Petíciu proti zrušeniu slobodného prístupu k úsporám v druhom pilieri sme spustili na konci septembra a k dnešnému dňu už máme viac ako 3900 podporovateľov. Je to pochopiteľné, pretože pre mnohých sporiteľov aj mnohých občanov práve táto vlastnosť druhého piliera je dôležitá, bola aj jedným z dôvodov, prečo vstupovali do druhého piliera. Možnosť nakladania, slobodného nakladania s úsporami predstavuje výhody a zvýšenie úžitku pre sporiteľov, pretože z takejto jednorázovej sumy alebo z viac sum môže človek zafinancovať aj väčšie dôchodkové potreby, nie len pravidelné mesačné nákupy potravín alebo platbu nájomného. O priebehu petície som osobne informoval aj členov Výboru pre sociálne veci v Národnej rade minulý týždeň a viacerí poslanci sa vyjadrili tak, že o tejto téme by sa mali rozhodne ešte bližšie baviť a viac o tom diskutovať, pretože rovnako vnímajú výhody slobodného prístupu k úsporám. V parlamente sa o tom bude rokovať nasledujúci týždeň, a my už sme aj ostatných poslancov Národnej rady informovali o priebehu petície a dúfame, že táto otázka sa ešte dostane na pretras a niektorá zo strán predloží pozmeňovací návrh, ktorý by umožňoval zachovanie slobodného prístupu. Ja by som chcel vyzvať všetkých sporiteľov alebo občanov, ktorí súhlasia s touto myšlienkou, aby naďalej sa pridávali k petícii, pretože si myslím, že tento hlas je už počuť, je dostatočne veľký, ale keď nás bude viac, tak bude mať väčšiu silu.